Forma é tio, Lucas Forma, o Felipe. Lucas Forma. The maze, so you back. I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Good morning. Vi ste tudi jazme. Dobro, pa vem na kopalisko. Classic. Niečo zaujímavé sa konečne deje v našich životoch. No. Tak to treba zaznamenať. A vždy lepšie ako v plavkoch, šľapkoch, na ceste na najlepšie palacinky, aké tu robia. Dúfam, že to tam je to otvorené. Nerob sa zase, tak ideme tu. Oni to tu čo je na zmrzkách? Oni chcú skrachovať, alebo? To čo je? Hajzli. To im raz vrátim. Dúfam, že mi predajú nealko, mám 15 rokov. To je mi vop! Vidíte, takže jedno nealko, pivo a jednu kofolu. Jednu kofolu, 3 deci a jedno nealko pivo pre mňa. A teraz to idem vypiť a naspäť do vody. Vám dať zaberiť z vody, lebo umrete. A kvamen. Kvamen. Ukáž nejaký triček. Každú sobotu nové video a dajte odber. Mohol si si už asi štvrtý, keď hlavu a toto hore. A už tu prší do faka. Dobre, tak rýchlo hýbaj do vody. Ten mobil je celý mokrý. No. Čo mi k tomu povieš? Hej, že to na roku kúkajú. Teraz a teraz a teraz robíte. Šľup! Kdyby si medzi toto je, som to vyrval. Dávaj, opri. I'm a savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, yeah. Sassy, moody, hey. I'm a savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, yeah. Sassy, moody, hey. Nasty, hey, yeah. Acting stupid, what was happening? What was happening? Mi ste mokrý. Z neho kvapka. Ale však on to vydrží. I'm a savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, sassy, moody. Taký mokrý v živote nebol. Som to ani nebude. Musím skontrolovať formu. Ani ani na toto mokré, ja. Forma je, ty ukáž formu, Filip. Ukáž formu. I'm a savage, yeah. Forma nie. Ľudia, toto robíme len pre vás, akože... Chápeš? Normálne, lebo regulárne tu má akože... Tu má normálne prší, chápeš? Vonku normálne prší, my sme na vonkajšom kúpalisku. Vonku normálne prší a my tu debili. Ako jediný tu máme mobil a natáčame ako... Ukáž sa do tej šošovky, hej? Že ja skúvam na seba. Po kúpalisku, po pici, po všetkom sme ušli na vo štvrtku vonku a sme boli teraz na pumpe, dali čokoládu, teraz tu popíjame energetik, ktorý o chvíľu, keď Filip dopije, tak vyskúša vstúpiť tak, aby bol presne zmáčknutý. Dúfam, že sa ti to podarí. Podaril sa ti to? Hej. Poď. Takýto outfit nahodený, brácho, normálne šiltovka Black Squad, nová taká bunda, taká divná. Kámo, všetko, normálne zladený som a to ani nie som na rande, to som len s Filipom vonku vo štvrtku. Chápeš to? Brane. Ja som si dal predstavzatie, že každú sobotu nový vlog. A teraz je sobota a dneska som len natáčal, akože len tak som si rozhodol a dneska idem natáčať to, čo dneska vyjde. A neviem, lebo teraz prídem domov a práve čo robím, zapínam počítač, rýchlo to dám do počítača, zostriham to a ešte dneska to musím vydať do 0:00, je 10 hodín a ja to mám do 2 hodín. Dať do počítača, zostrihať a vydať von. Pre mňa to, tento vlog bude mať znova 2 minúty. Každú jednu sobotu jeden vlog, pretože si myslím, že môže byť views. Kámo, nie, ja mám to, že mám 200 views na videu, alebo aspoň 100 a viac mám. Stovky isto tam dám, stovku dám. Že keď už má to video cez 300 views, to je akože brutál. U mňa úspech, hej. Hoď si k tým 600 views o chvíľu, brácho. To znamená, že 1600 spolu aj s Instagramom. Takže sleduj, komentuj, lajkuj a každú sobotu, každý týždeň, to znamená každú sobotu, jedno nové video. Takže vidíme sa budúcu sobotu, alebo možno skôr, ak sa nebudem nudiť a zrobím 2 videa týždenne. Takže dám 300 odberov do konca leta a minimálne 500 odberov do konca roka, takže
daj like, prečo like? Daj odber a zdieľaj to proste, maj sa. Kamo, keď sa dneska aj poserem, tam už nikdy. Oh, yeah.